A znova hrám Doors. Ja viem, že som natáčal Doors natáčal som to pred hodinou, ale ako znova to hrám. Tu. Ja si dám môj obľúbený achievement. Počkať. Kde je teraz? Teraz to musím nájsť. Toto není. Kde je sík? Aha, you can run. Alebo lepší bude tento. Tak, teraz si pekne zahrám s mojou kamoškou Romčou Doors. A znova! Romy. Teraz som Slay Buddy. Ja, ty si tu, dobre. Ja som Slay, vidíš? Už ťa vidím ťa. Vidíš, jaká som pekná balt? No. Ty proste čumíše. No a toto video možno bude mať 40 minút. Wow. Ja mám 172. Ja mám 167, ale ja si myslím, že to bylo. Ania. Skip. Dobre, dal som. Skip. Ja sa ani tak moc akože nepojím. Ja sa nevôbec veď. Tu, vidím kysadok. Pýtal sa im to. Ani nemám hlas. Ja speedujem. Áno, lebo si dosť ďaleko odo mňa. Mňa to portlo. Áno. Prečo? Mňa to portlo. Pretože, lebo som bola asi od teba dosť ďaleko. Čo je tam, nejaká veľká miestnosť? 25. Ramanka vie, že tu je ten kľúč. Áno, ešte si aj zobrala. Však ja som ti len ukázal. No, ja viem, že tam bol len. Ty jak proste, že utekáš, jak keby si niečo, no proste, tak. No to preto nič není. Radšej choď prvá. Máš? Ale má sa... Ježiši, ja som sa schoval pod postel. Som sa zlakol. Máš? Nie. Keď sa pozriem aj po, vieš. Ty máš veľa coinov, že? Áno, 60 a mám teraz 100. Ale naozaj teraz... Ale ja mám viacej, ja mám 80. Ja mám 75. A ja mám kľúč. Ja mám 90, dobre. Počkaj, ešte otvorím tieto šuflíky. OK. Mám také peňažky. Počkaj, tu je to. Poď, Romy, poď. Tu je to. Ale choď radšej prvá, dobre? Dobre. Lebo ja budem stále za tebou, dobre? Áno. Chápem. Neboj. Co nebojím ani veď. Ne. Dobre, už som to zobral. Počkaj, ja som tam zatvoril peniaze, no. Už to máš? Máš ten kľúč? Nie, nemám. Ale hľadám. Aj ja hľadám. OK, ja mám 125 coinov. Mám 150. Ja mám teraz 135, to nie je ani... Aha, ja som v tejto miestnosti, teda ty si tu už asi bola. Hej, tak ja vážne neviem, ale kde by to mohlo byť. Ja to vieš, že tam bude to... Počkaj, ja viem, kde je. Tu je kľúč. Romy. Dobre. Tu som. Tak a choď prvá. Neblíka. Aha, sviečka, zober ju. Blikalo. Čo? Blikalo. Nie. Aha. Ja som sa zlakla. Čoho? Že ide raš. Jaj, ale ktoré sú správne dvere? Však túto sú. A nemusíme nájsť kľúč. Ale ja sa ešte zoberiem tento šuflík a môžeme ísť, dobre?
No, choď, otvor tie dvere. Ja som len čakala na teba, aby si vieš. Aha. Jo, ja mám dvakrát svetlo. Čo máš dvakrát svetlo? Jaké dvakrát svetlo? A zapálku a vieš. Počkaj, ja ešte musím otvoriť toto. OK, dostal som 5 €. He. Blika! To je zvuk, jak neviem čo. Kde je? Ty máš pst, alebo kto? Ja neviem. Jo, máme tam aj najobľúbenejšie. Tulej a... Jak tá hudba, to je také, tá hudba je taká dobrá. Jak tam to je také, že ping, ping. No. Tak dobre, nič. Mám 310. No teraz toto je toto je nežnejšia. Mne toto nevadí. Aspoň sa nemôžu ísť zraž. Oce niekedy ťa nepočkajú. Rami, ty ma tam čakáš? Nie. Počkaj ma. Neveď, ja som aj tak, ty vidíš ma, otoč sa. Otoč sa. Jaj. Ja mám ten meč, takže keby sa ti niečo... Ty máš koľko coinov? No, 310, veď. Je 145. Ale aj 145 je celkom dosť. Škať predtým bolo jaké? Bolo jaké? 20-ka? 20-ka bude teraz, či? Ja neviem. 21-ka podľa mňa. Ja neviem. Dobre, choď do pôde. Ja pôjdem, ja sa Lebo ja mám, obetujem. vieš, dobré veci a potom, keď by som uhynula, tak... Sú dobré. Lebo vieš, lebo ja potrebujem, lebo ja mám tie svetlo a keď by som uhynula, tak vieš. Počkaj. Ja mám veľa coinov. Koľko? Blika. 225. Ja mám 330. Oh. Mám lockpick jedenkrát. Ale iba jedenkrát. Ale to je dobré, veď. Ale iba jedenkrát ho môžem použiť. Ale to je dobré. Ste neprobili. Ja mám 245 coinov, je to lepšie ako 0. Hej, ja mám 360. 360. Teda neprejdeš. To zaujaj? Nevadí. Daj ja to. Nevadí. Ale nevadí, keď zabudneš. Môžem 5 alebo 6 týchto, vieš? Veri a pôjdeme na síka. No. Ty už si otvorila? Aha. Počkaj na... Jo. Ja utekám, hej, prosím. Dobre, počkaj, kde sa ja berem. Ja mám 405. Ne, čierna miestnosť. Mám zapalovač, no. Pst, to má pst. Ja som ho mal. Ja ti poviem kedy, že mám kto pst. Dobre? Dobre, ale sú tu očka. Nie, nekúkaj, nekúkaj. Kde je páčka? Aha, to je. Poď. Poď. Ale mne Počkaj. sa páči, ak je tam tá fialová. Také pekné. Kúkaj sa dole. Dobre, dal som to. Dobre. Bo 32.
Rýchlo. To čo? Mňa nezabil. To není fér. A my sme mali ísť na Síkovi. Cože? Toto je hacknuté, alebo čo? Ľudia, videli ste to, jo? No choď. Tu, takto, tam. Tak, Romanka. takto. Čo? No, prepáč. Ja som tam mal pst. A ja som tam, Ale ja som tam mal pst. Dobre, ja dám play again. Prepáč. Tak poďme. Tak možno pôjdeme teraz traja, neviem. Pôjdeme traja, Nie, traja nejdeme. Dobre. Ani za svet. Keď sa na dve skrine, tak nie. Ja už som mal taký záležitok, že ma zabil, takže nie. Ja idem pre dvoch a ak chceš so mnou, tak poď. Dobre, poď, kde sme? Nie tam, nechoďme. Poďme. Nie to noob. No ide, počkať, ďalej triknem. 3, 2, tak. Je. Dobre? Som... Zatiaľ to. Nie, rýchlo, choď preč. Ja som išiel. Dobre, poď, ideme. Poď. Ja som tam mal pst, keď tam bol. A tam bola skriňa. Lebo ono, keď je tma, tak on sa nevšimne, aj? No, videli ste to? Tam bol proste pst. Najväčší magúrik. A mňa potom otočil. A to bolo neférové. A mal si to vydať, a ja si to mala dať. Mal si kúpiť, čo? Ja mám 222. A ja mám 208. Ja 222. Ja si asi nič nekúpim. Ja si to budem šetriť. Ja si budem šetriť, aby sme napríklad mali, že všetky, vieš, to je 100 plus 100 je 200 plus 50 plus 400, tak musím. No, ja to chcem skipnúť. No. Tak 400. Mňa to teleportlo. Kde? Mňa to teleportlo z výťahu, on sa nechcel hýbať a mňa to teleportlo. Románka, najlepší tanec. Tu. Kož tam ideš? Tu. Počkaj, ja sa chcem vidieť. Ukáž to. Ale ono sa bugol kód. On tam nemôže ísť, ten rush. Áno. On sa 100% bugol kód. Mám teraz 15 koníčkov. No my ideme na sebe. Počkaj, ešte nie. Zatiaľ pozriem obrazy. E-bombs. To sú celkom pekné obrazy, mne sa asi najviac páči ten prvý. A to sú pekné. A teraz, že ktoré? Hej, tieto, lebo tie boli tento, mali zlomenú kľúčku. Ježi, ja som dostal strašne veľa coinov. 100 som dostal. A ja som dostala zase dobré veci. A ja mám 165 coinov. Ale ja neviem, ako tam na takú diaľku môže jumpscarnúť ten sík. Preto ja som bol od neho ďaleko. Aha, troška ďaleko. Ale videla si ma. Pozriem sa. Ideme na 13, ideme. Počkať nám, ideme na 13. Poďeš ty, lebo ja mám toto. To je dôležité. Však ideme na 13, iné dvere ani nie sú. Ja vlastne hej. Tak choď. Nič to nemôže urobiť. Ja utekám.
Ale to bolo úplne nejaké buknuté. No, to aj bolo- som mala ísť vlastne do toho. Bliká. Ja radšej ostane. Ty si to jak stihla. Aha, ty si zobrala kľúč, dobre. Čkať. Len ja tu neviem. Pre tebou sú, pre tebou Lebo sú. nie som mi len točila silno táto, vieš. Mhm. Tá obrazovka, tak som... Počkaj, dobre. Ja radšej zoberiem všetky coiny, ktoré nájdem. Ja mám strašne veľa euro. No mám 55, ale to teraz... A je 295. Našla som kľúčik. Dobre, dobre, počkaj ma, Ale ešte radšej prejdem tie miestnosti, aby tam nebolo niečo dobré. A čo kedy tam bude Timo? Ty. Á, nebudem. Dobre, dostala som 10 coinov a môžeme ísť na to. Počkaj! Ja utekám za tebou. Mami. A poď. Dobre. No, pozor, pozor. Do jakej strany? Tam. OK. Počkaj tam a počkaj ešte potom na mňa. A nekúkaj sa na toho hnusného. To je niečo podobné ako, vieš, len nemôžeš... Hej, tam je páčka, musíš ísť tento. To je niečo podobné ako strež, len nemôžeš kúknúť na jeho oči. No. Počkaj, ja sa na teba pôjdem pozrieť. Ja ťa vidím, čauko, čau. Romy, pozri sa na mňa. Moje dobre, Čau. ale zase to je aj tak, nie, je to na nič, lebo musí byť, to nám zdržuje čas. Hej, ale nepočíta sa tu čas. Áno, ale zase ako keď mohli by sme už byť napríklad, čo ja viem. Počkaj ma. Som videla, že blíkalo. Poď. Dobre, dobre. Prečo mám pocit, že tu ide sík? Nejde. 22. Mne sa bugla hra, Ale troška. aj preto mne sa bugla, že išiel, vieš. Ale mne sa tu buglo, takže sa mi to proste chvíľku sekalo. Nie, ale zase preto sa to úplne buglo. Že veď No. raz išiel, toto a ešte na sýkaču išiel. Počkaj, ja si ešte musím otvoriť toto. Dobre. Aspoň, že z toho očí, lebo tu by sme sa nemohli, vieš. Schovať. Kam to ide? Aha, no ide sem. To je celkom pekná hudba. Áno, mne sa Tim, to páči. tim. Bliká. Ale sú tu oči. Ne, že tu nie je sík. Asi pôjde, ja neviem. Počkať. Hej, Poďme, je tu sík. Pomoc. pomoc. Ideme ranovať s tabletami. Haló, stíte ma. Yes, ja to dám. Nubácky sík.
Ja som to... Troška mi to uberalo HPčka, aj nevadí. Mne, koľko ti to ubralo? Len takto, ale to nie je také Aha, úplne zlé. ty si išla cez oheň? Mhm. My sme prešli 6 dverí, no to je celkom slušné. Ale teraz som sa vôbec ani nepomýlila. No to už bude. Mhm. Rýchlo! To bolo také ľahké. Počkajte, teraz je kadiaľ. Aha, dobre. Počkaj ma, ja nič nevidím. OK. Už len 10 dverí a ideme na Figúru. takom minulé. Ale ono je to ťažké, tá figúra. Dobre, boli sme 42, ideme. Hej, počkaj, prosím. Blika. Aha, sú tam očka. Máš pst. Romy? Čo má toto? Kde sú tie oči? Jau. Oni sú na tej dlhej chodbe. Ale kde si? Romy, poď. Doma. Ty. Čakaj, nie. Ja. To čo bolo? Ona sa tam aj nejak zjavila. Romy, tak sa pozeraj aspoň na mňa. Dobre, budeš mi radiť. Aha, áno. Prosím. Áno, veď kúkam. Nezaplať. Aha, ty vlastne Robuxy. Tancujem. Ale už nebudem. Ale veď to nebolo akože fér, veď No však, lebo... ja som mala dve oči akoby. Jak do očí? Vieš, že mala som streša. No a mala si tento oči. A on, keď je na tých očiach, tak to je ťažké. Áno, veď, lebo keď neurobíš to rýchlo, tak toto. No, tak ťa zabijú tie oči. Že nejako oni ten strešon tak troška veľa ti uber, tak to ti akoby hápečko. No. A potom ja som sa nevedela pozerať. Počkaj, ja ti poviem, že čo. Nie je to zase najľahšie. Keď no. Môj kamoš to dal sám, takže... OK, mne to dalo plus HP. To je dobré, to je iba dobré. To sa mi bude hodiť. Crouchni si. Crouch. Teraz super animácia. Ale hnusný zvuk. No hoď. Ja viem, kde je figura, veď. Prečo ideš tam? Prečo? By mohol si ísť rovno, veď. No choď už ďalej, keď tam nie je. Ja treba to nepozrieť. No, z tohto som moc veľa nepochopil. Dobre, teraz... vidím tam jednu knihu takú. Kde je? Tam je, pozri. Ja nemyslím tú knihu. Ako to fialovú. Takú. Ja aj tá fialová, Áno. ale tá figura ide za mňou. Dobre, nejde. Romy, poradíš mi troška. No, teraz je figura tam. Poď pre tú knihu.
To si možno dáš figuru možno. Keď nájdeš ďalšiu knihu, sa vyzerá, že áno, ale má to 4. Ježišmarie, ja tento. To je normálne hard. Je to strašne hard, akože. Hodí ďalšiu knihu? Okej. Ja sa radšej schovám. Romy, kde je? Figura je tam. Tu je. Okej. Ale zase to není najlepšie. Pretože ono sú aj hore tie knihy. Ale tu. Mne chýbajú ešte 2 čísla. Keď pôjde dole, tak ja skúsim ísť nejako hore. Naše hore. Viem. To ti hovorím. Ono ide znova hore. No to nie je bezpečné, Páko, lebo ona vie, sa mi zdá, že ona vie aj predviesť to. Len čo je ten tón? Však som hovoril, že ešte mám jeden hovor. Ale Ja som niečo na to našla. no, čo je ten trojuholník? Ja už som našla. A čo je ten trojuholník? Trojuholník je... Ktorý? Toto? Trojuholník je koľkatý? Čo ja viem? Toto je... Toto je niečo iné. Ty môžeš mať 50. Ja si nie som istý. Kde je? Som že je dole. Tam je? Niekde? Je ho tam. Aha, takže tie knihy sú iba asi hore. OK, ja budem tuto a ona keď zíde dole, tak tam pôjdem. No, môžeš. Alebo mami. Aha, tam máš go? Ale kde sú ešte tie knihy? Ľudia, ak vidíte nejaké knihy, tak mi to napíšte do komentárov. To je hard. To je hard. Povedz mi, kedy bude dole. Takto sa natrčím. Aha.
Už raz, dva, tri, štyri, päť. Počkej, poď sa. Máš ich 5, takže keď pôjde dole, tak poradím ti niečím. Radšej mi povedz ten kód. Počkať, no. Ti poviem, že, no. Pozri sa, lebo ja nevidím. A vidím teba, tam. Sa mi zdá, že ona... Dobre. Aký je kód? No. Ukáž. Tu je... Tu nechápem. Počkaj, koľko má to čísiel? Ja neviem. Radšej promiť, nie. Ide hore. Nechceš pomôcť? Tak dobre. Ja chcem pomôcť, len ona ide hore, tak by to nebolo bezpečné. Mohla by ma zabiť. Radšej byť v ukryte a byť ticho. Hej, to by radšej ticho. Som poserku. Som úplný poserku. Ľudia, toto je veľmi zlé. Päť. Počkaj, čo? To musíš tam nastaviť. Počkaj, máš toto. Daj si toto. Ja aj ten papierik, počkaj. Pozrieť na ten papier. Počkaj, musím ísť sem. Počkaj, dal si crouch? Áno, som crouchnutý. No. Takže prvé bude... toto. Prvé bude... No, 6. prvý je 6. Aha. Nie, druhý je 6. Áno, druhý je 6. Tak počkaj, prvý je asi 0. Nie 0 je... Jaj, počkaj, 5 je 0, už tomu začínam troška rozumieť. Toto je asi toto, toto je toto a toto je toto. No tak to robiť. Ale ide hore. Ježi, ne. Kam ona ma skoro mala. Ja už mám iba 7 minút. Jak to vieš? Daj. OK. Takže ešte raz sa na to radšej pozriem. No, OK. Takže 1, 6, 1, 6, 3, 1, 6, 3. Pozri, vidíš tieto vzory? Počkaj. Jedna, 6, 4, 8, 0. Dobre, zapamätaj. 1, 6, 3, 8, 0. 1, 6, 4, 0. 1, 6, 3, 8, 0? 1, 6, 3, 8, 0, áno. Dobre. 1, 1, 6, 3, 8, 0. Jaj. Čo? To čo bolo? Tak jak to má byť? Počkaj. Tak ešte raz. 1, ale... Počkajte. Kde je trojuholník? Ale trojuholník tu není. Možno mám nájsť viacej kníh a urobiť to, hej. Hej, teraz mám to. No. Hej, už viem, aký bude kód. No jaký? No, neviem, ale ešte jednu knihu musím nájsť. Takže, ešte toto musím nájsť, tú 5. Počkať, ešte toto, počkať. Chvíľku. Toto je... Potom zložíme kód. 0 je hviezda. Ešte X-ko sa mi zdá, že musíš nájsť. Že to není dole. Ale asi je. Ja musím ísť dole.
Tak ja asi budem musieť ísť dole. Keď to dáš, si boh. Máš 4 minúty na dokončenie. To ťa asi zabijem. Mám. Čo, to je kruh? Čo je kruh? Ale kruh tam není. Ja. To asi bude nekonečné. Mám to! X6. Pozri si zase tam papierik. Musím ísť najprv hore. OK. Pozráš papierik. No, kód, takže kód bude Teda, 2. Takže 2. Ja si dojdem zapísať. 2, 6, 3, 8. Ja už viem kód. 2, 6, 3, 8, 6. Ak to dáš, si boh, prosím. Dobre, chovať. Ide. No neviem, či asi dáš. Prosím, ver mi. Ja ti verím, ale zase ako no. To je, jak tá figura sa chvíľku sekla. To bolo no, také. Musí prísť tam nakoniec. Dobre, dole, urob to. Choď rýchlo. Hovor mi kód. Dobre. 2, 6, 3, 8, 6. Jo! No fajn. Ja som to dal! Ja som dal figuru. Ja by som to dala veď. Kedy by tam nebolo. A čo to znamená? Vyhrali sme 100 000? Koľko? Počkej, zober si. Nie, to je za 500. Za 500. A čo, euro? Dostaneme. Dám mu tip, dám mu 10. A čo je tomu? Čau, goblino. Máme milý, až hovorí Bobík. Asi musíme to... Choď asi do tých ďalších dverí. Možno by som si kúpil vitamíny. Tak. A ešte mu dám tip. Tak. Dám. Počkaj, nemá tam lighter? To by som si mohol ešte kúpiť. OK, tak tento tu nepredávaš. No, tak to stačí. Tak a teraz ideme ďalej. Romy, videla si to? Nie, by som to dala, kedy by tam nebola tá hnusná, vieš. No dokedy máte čas? Koľko? Ale ja som... To už máš aj nie? Čo? Jak máš mohol jumpscarnúť?
Však tam neblikalo svetlo. A tak toto je koniec videjka. Videli ste, že som dal figúru a bolo to mega. Áno. To je koniec videjka. Čaute ľudia.